díky. Ahoj, Michal. Že jsi svolil k tomu, aby jsme dneska jako s posluchači probrali tvoje zážitky, to, co si vlastně jako, to, co ti přineslo, nebo co u tebe změnil, rozmíchal vlastně náš manažerský program Autentický lídr. S tím, že už je to nějakou dobu, jo, myslím si, že by to mohly být tak, já nevím, rok až 2, od té doby, co jsi skončil, vidím, že ukazuješ 2 roky. Tak jestli by se nejdříve prostě mohl představit, kdo seš, co děláš, a klidně potom můžeš navázat, jak vlastně vnímáš dostupem tady tu svoji účast na tom programu Autentický lídr. No ja by som začal tak, že čaute ľudia, taká tá energia. Díky, Michal, za pozvanie. Mário Hrbác, kto je Mário Hrbác? Mário Hrbác je srdcom obchodník, ktorý sa venuje biznisu viac ako 35 rokov a dnes je spoluzakladateľ spoločnosti My Life na Slovensku. Odišiel som medzičasom v tom období zo spoločnosti predchádzajúce. Založili sme svoju vlastnú akciu, ktorá sa venuje finančnému sprostredkovaniu v komplexnej službe, správe majetku. A je to spoločnosť, ktorá je postavená na prvkoch multilevel marketingu, ale nie je to typický multilevel. Takže je tam to vedenie tých ľudí, lebo je to štrukturálny biznis, a tá manažerská cesta, ktorú som si absolvoval v rámci Talent Worku, mi dodnes veľmi, veľmi, veľmi pomáha. Práve kvôli tomu, že tak, jak tvrdím, že Gallup a silné slabé stránky mi urýchľujú komunikáciu a uľahčujú komunikáciu s ľuďmi, s ktorými idem pracovať. Dodneska využívam všetky tie veci, ktoré sme sa na tom výcviku učili a vrácam sa k tým poznámkám naozaj, že veľmi často. Takže pracujem s tým stále aj veľmi intenzívne. I keď je pravda, že ten tým ľudí, ktorý bol pred tými 2 rokmi, sa obmenil, z toho týmu mi zostalo iba naozaj veľmi malé jadro ľudí. A to práve kvôli tomu, že sa zmenili aj mne postoje, aj hodnoty a všetky tie veci sa ukázali ako veľmi dobré, veľmi praktické. Môžem len povedať, že som za to rád, že som to absolvoval. Rozumím, děkuju. Pamatuješ si, co jsi měl vlastně za očekávání, než jsi do toho programu přihlásil? Jo, jaké jsi v té době řešil typické problémy? Jo, jestli tam vnímal, že se ti něco nedařilo, jestli jako pro tebe něco bylo hodně těžké, nebo něčeho si chtěl dosáhnout, asi si měl nějakou motivaci na vstupu. Co to bylo? Tak ako úplne celko to očakávanie, neviem, či si pamätám presne, ale skôr moje očakávanie bolo upevniť nejak svoju vlastnú pozíciu s tými mojimi spolupracovníkmi, aby oni dokázali pochopiť mňa a aby ja som dokázal zatiaľ chápať ich. Lebo ono to väčšinou vypadalo tak, že hovorí mi síce o tej istej veci, akurát každý vo svojom vlastnom jazyku a nie vždy tá interpretácia znamenala to, čo sme v zásade od toho chceli. Ale to som dneska taký chytrý, vtedy som to nevedel, očakával som, že nám to pomôže. A stalo sa to, lebo na základe tých spätných väzieb, na základe tej komunikácie, na základe toho, čo sa tam dialo cez všetky tie cvičenia, sa v zásade otvárali tie komunikačné nástroje, tie skrinky a zrazu to pochopenie, prečo to má ten takto, prečo ten Hrbác sa furt naháňa za tými výsledkami, no jasné, lebo je ovplyvňovací, lebo výsledky, lebo. A tí ľudia to začali trošku inak vnímať a myslím si, že o toto bolo kvalitnejšie, že oni vedeli pochopiť na svojom vlastnom príklade, ako to vnímam ja, alebo ako to ja cítim. A to presne aj naopak. Zrazu tam bol niekto, kto mal moje slabé stránky na opačnej strane, on ich mal silné, tak ja som ich cez to začal chápať, že on to má vlastne úplne opačne, jak ja. A tá komunikácia sa môže na základe toho zmeniť. Výborné nástroje. Výborné. Jo. No, když se zamyslíš, na co jsi musel jako vlastně nejvíce šáhnout, jo, to znamená, co bylo pro tebe jako tak jako nejvíce bolestivé, překvapivé, jo, jak tohle vlastně vnímáš tady v tomhle, jo, jestli ti tam jako něco šokovalo, jo, něčeho se zobával. Jak to vnímáš vlastně celou tady tu emoční část? To bola taká dostatočná egosprcha, povedzme si pravdu, tá 360 spätná väzba, kde je tým, že to je anonymné, tak zrazu každý má odvahu povedať tie veci, ktoré normálne ti nepovie. A keďže
mali tú možnosť to spraviť, tak tá spätná väzba bola naozaj, že v mojich očiach veľmi na jednej strane super, že som mu dostal, na druhej strane bola taká, že egosprcha, jak som to nazval, bolo presné, že človek si musí potom pozrieť, lebo to zrkadlo nie je vždy najkrajšie. To nebolo zrkadielko, kto je najkrajší na svete. Kľudne by som povedal, že ten líder, ktorý chce do toho týmto spôsobom ísť, musí mať na to tak trošku aj gule, že som pripravený, som dozrel, osobnostne som dozrel na to, že sa môže otočiť niečo aj proti mne, že sa môže stať vec, ktorá ukáže, že ten líder môže byť škodný sám sebe, lebo to vedenie nevedie, alebo nerobí tak, jak by mal robiť. Viesť tých ľudí, nikto nás to nikdy neučil a potom narábať s emóciami, to nás nikto nikdy neučil. Ako sa rozhodovať, nikto nás neučí, kedy sa rozhodnúť, ako rozhodovať. Trénovanie tých malých rozhodnutí je veľká vec. Ako budeš sa rozhodovať? Na základe čoho? Na základe nejakej polopravdy, alebo na základe emócie, na základe zážitku, prežitku. A toto všetko v zásade vďaka tým stimuláciám, ktoré tam prichádzali v tom autentickom lídrovi, nás veľa naučilo. Teda aspoň mňa. A veľa aj mojich ľudí si na tom dokázalo otestovať svoju vlastnú osobnostnú vyzretosť. A prišli sme pri niektorých ľuďoch na to, že naša cesta nemôže ísť ďalej spolu, preto lebo sme boli v rozdielných štádiách, by som to tak nazval. Jeden už bol dozretý a jeden ešte nie. A ten, kto nechcel dobehnúť, musel opustiť našu situáciu, bohužiaľ, preto lebo. Chápu. Takže ti to přineslo vlastně spoustu změn. Áno, veľa tých zmien a tie zmeny v dobrom, to myslím teraz, že boli na mieste, lebo ak by som to nebol spravil, už by som stagnoval. V tento moment to není v stagnácii, tento moment to v ráste, preto lebo viem, čo chcem. Ja dneska nerobím náborový pohovor. Ja dneska robím čistý výber. Ja si chcem vyberať ľudí, ktorí idú ku mne, a vyberám si ich na základe vedeckých faktov. Vyberám si ich na základe faktov, ktoré som sa naučil. Gallup mi k tomu veľmi pomáha. To je také, že prvé mi otvorí dvierka, lebo vidím, na čo má ten človek talent a iba potom ho usmerňujem a hovorím, toto máš zvládnuté, toto nemáš zvládnuté a poďme sa pozrieť na to, ako ti viem pomôcť v tom, aby si to zvládol a v ten daný moment budeš užitočný aj pre mňa. A ja môžem byť užitočný pre teba zase týmto a týmto. Tá pridaná hodnota je tam násobná v daný moment. Ak to správne uchopíš, tak to môže rásť brutálnym spôsobom. Sú to nástroje, ktoré by mali byť dnes základný kameň v každej spoločnosti, ktorá chce byť lídrom na trhu, ktorá chce rásť, ktorá chce expandovať, ktorá chce mať stabilné nejaké svoje miesto a stabilitu v tom základnom tíme. Povinná jazda by som to dal. Rozumím. Čo som ti zobral vietor z plachty, Miško? Prosím? Som ti zobral vietor z plachty, som dal zase veľa energie na teba. Ne. Jo, protože to je strašně zajímavé, protože tady s tím, co jsi řekl, jo, že já se s tím vlastně setkám velmi často, že lidi tady potom, jo, teďka nahrávám ty videoreference vlastně s odstupem, jo, protože v podstatě mě čeká ještě docela dost, tak vlastně to se ozývá jako velmi často, jo, že by to měla být nějaká jako standardní dovednost pro všechny, protože je to prostě užitečné. Jo, mně to vždycky přijde jako, že když bychom se to učili někde na základce, jo, že, jo, jako aby to prostě člověk uměl, že jak by si strašně jako zjednodušil ten život, jo, tady v tom. A nebo nevím, jestli to vnímáš stejně, víš, tady tohle? Veľmi podobné ako finančnú gramotnosť, ktorú tiež dneska vyučujeme a učíme to ľudí, pretože mali by to učiť na strednej, na základnej škole, aby ľudia boli finančne gramotní, aby vedeli, kam majú postupovať, ako to majú robiť. Lebo celý systém učí, ako máš zarobiť peniaze, ale neučí ťa systém, ako máš s nimi potom následne pracovať, aby si nemusel do konca života byť otrokom sám u seba a musíš si potom brať dovolenku z vlastného života. A to je rovnako tak, v tomto to vnímam. Ak by sme tieto zručnosti sa učili ďaleko skôr, a kľudne na tej strednej škole stačí. Hej? Na tej základnej by som to úplne, jak ten systém vzdelávací by som prekopal,
Robil som, a aspoň na tej strednej škole už keby vznikali takéto veci, to bežné rozhodovanie sa. Na základe čoho sa ideš rozhodovať? Na základe faktov alebo dominienok, na základe emócií alebo znalosti, zručnosti a tieto veci, ktoré nám chýbajú a dneska ich nemáme. Ano. Autentický líder mňa našťastie začal nútiť premýšľať nad tými vecami inak, lebo dostaneš tam nejaké zadanie, s ktorým začneš pracovať a to ťa naučí sa vrátiť ako keby k niektorým tým poznámkam, ako to nám bolo povedané, ako to ten básnik myslel, kde je tá pointa a zrazu ja to musím interpretovať do toho svojho týmu ľuďom tak, aby oni pochopili, čo ja tým chcem povedať. To znamená, že tá interpretácia moja by mala byť taká, aby bola uchopiteľná aj z druhej strany. No a to som sa všetko učil v tom autentickom líderi na základe tých emócií, cez to emočné kolečko, cez tie obranné mechanizmy, cez sociálnu masku, cez vývoj emócií, dozrievanie osobnosti, ako tam bolo toho, čím viacej o tom rozprávam, tak zistím, že tam bolo toho stále viac a viac a stále to bopna a aspoň sa mám k čemu vrátiť. No, teďka si vlastně popsal nějakou komplexitu toho programu. Vnímáš to, že to je jako k dobru toho, že jsme jako, že se tam vlastně, že mě vlastně stále překvapuje, jak potkávám jako různé přístupy, které říkají, použijeme tady, lidi dělíme do 16 kategorií, jo, nebo 4 barvičky, nebo prostě, jo, a já vnímám, že každý člověk je vlastně jako úplně jiný, odlišnej od každého ostatního, že prostě naprosto jako každý z nás je jedinečný. A k tomu je ten program nasměřovaný. A současně ale lidi v dnešní době hledají jako jednoduchost. Tak jak to vnímáš ty? Jako, za co seš více? Za tu jednoduchost, povrchnost, anebo komplexitu, ale jako vlastně hyperpersonalizaci a porozumění? Dávaš mi ťažkú otázku. Lebo ja sa na to pozerám, zase dám to prirovnané k tomu môjmu finančnému biznisu. Ja robím komplexnú službu. To znamená, že tam je zahrnuté všetko. Pri typológii, a to je jedno teraz, pri ktorej typológii by som vybral, a není to komplexne vyriešené, není to komplexne podané, tak je to nálepkovanie. Ty si rak, no tak ty si rak, to je jasné. To je lev, a to je typický lev, to je horoskop, a hneď známka, a to je lev, a tak. Hej. To je to isté ako hrbaz, ovlivňovací. Ty si ovlivňovač a všetko iba cestovať. Pritom to tak není úplne celkom pravda. Takže to nálepkovanie by som dal úplne bokom. Typológie sú dobré, aby ti ukázali, že kde si niekde zahrnutý, možno tam sa nájdeš, ale to neznamená, že to si presne ty. Mne ten Gallup tiež ukázal veci, ktoré ja som vedel, že som súťaživé hovado. Že mám na to talent? OK. Že mám na to talent. A teraz čo? Pracuje ten talent pre mňa, alebo ja som otrokom svojho talentu? Zvládnutá, nezvládnutá forma. Ak o tom človek nevie, že môže mať dominantný talent, ktorý mu škodí, lebo ho nemá zvládnutý a nemá túto informáciu, ako má s tým pracovať, tak je mu to náprd, celá typológia. On môže mať v typológii, som červený, zelený, oranžový, ale čo s tým mám spraviť potom? Ako mám s tým pokračovať? Kde to mám zvládnuť? A potom tam prichádzajú tie dôležité veci a myslím si, že cez tie emócie, cez to dozrievanie, cez tie obranné mechanizmy, ty máš šancu, ak to porozumieš, aspoň z časti, začať robiť nápravu sám u seba. A to je ten proces tej transformácie, ktorý sa nedá spraviť rýchle a dobre súčasne. To je taký ten zlatý trojuholník. Rýchlo, lacno, dobre. Hej, pamätáš si to. A to je presne to isté, čo aj momentálne. Tiež mi dlho trvalo, že prečo je ten autentický líder na celý rok? A prečo tá nadstavba bola zase pol roka, 3/4 k tomu a medzi tým tie pauzy? No, vtedy mi to moc nešlo, lebo ja som aktivátor. Lebo ja to chcem rýchle všetko, hej? A ešte som súťaživý aktivátor a maximálne blá. Deliberatív na poslednom mieste. Veď to je výhovorka. Ja za to nemôžem. To je výhovorka. Ale skvelá. Len človeku to potom dôjde, začne si to uvedomovať, začne s tým pracovať a potom príde na to, že všetko má ten svoj čas, lebo si to musí sadnúť, lebo tie staré zvyky, zlozvyky a návyky, a neviem, ak by som to povedal lepšie, tiež trvá nejakú dobu, kým ich prepíšeš. Lebo vieš ich prepísať, ale musíš chcieť ich prepísať.
Musíš mať o tom vedomosť a zručnosť. A keď tú zručnosť nemáš, není zle si tu pomoc od niekoho, kto tú zručnosť má, vypýtať si, pomôž mi s tým, pomôž mi, ako to môžem zmeniť. Pomôž mi, ako to môžem nastaviť inak, aby mi to začalo pomáhať. Ano. Já s tebou úplně souhlasím, jak kolikrát žasnu nad tím, jak si někteří lidi, některé firmy myslí, že to lidem řeknou, takže už to bude. Jo? Za mě to je vlastně stejné, jak kdyby někdo přišel, šel jsem na školení, jak se cvičit, aby vyrostly svaly a ty svaly by udělali. Takhle by to tam jako bylo. Jo? Že ve skutečnosti vlastně tak, jak musí růst buňky, že jo? Člověk to musí podporovat tím cvičením nebo nějakou aktivitou, tak stejným způsobem musí růst ty neuronové spojení, které v té hlavě se musí reálně stvořit, když se něco dozvím, že jo, pak to musím v té hlavě vytvořit a teprve následně se začnu chovat jinak nebo začnu zvládat jiné věci jiným způsobem než dříve. Ale jak je to vlastně jako neviditelné, protože to je zavřené v té hlavě a není to ten sval nebo prostě jdu se ostříhat, tam je to jasné, že jo, ale to je jenom, že něco zkracuje, je to fyzická věc, která vyroste, ale že bych jako urychlil, že chci, mě někdo dá návod, jak urychlit růst vlasů, že to jako zvládnu za půl hodiny, už mám dlouhé vlasy z krátkých, tak to prostě není možné. Takže jo, naprosto s tebou jsem vlastně velmi rád, že já si pamatuju na začátku, jaký jsi byl jako zrychlenej, jo, jak jsi byl nedočkavej a vlastně když teďka vidím i nějakou tu formu toho jako zpomalení, toho, že si vlastně, i teďka jako řekl, že jestli to správně chápu, naučil čekat, že některé věci prostě skutečně jako musí dozrát, tak... Neviem, či si to správne pochopil, ale áno, dozrievam k tomu, že nechcem povedať, že naučil som sa byť trpezlivý. Len som pochopil, že není všetko lusknutím prsta. Ono sa hovorí, že rozum prichádza s vekom. Hej? Niekedy ten vek príde chudačík sám. Ale to nebýva chyba toho jedinca. A to býva chyba toho, že on sa tak rozhodol. To rozhodnutie a s tým, že s tým rozhodnutím nerobí tie veci úmyselne, vedome, na vedomej forme, tak potom sa vráca k tým veciam a sklzne a niekde uteká preč. To, čo si ty pomenoval, že ja som niekde spomenul, ja som to na sebe nevidel, ale spätná väzba od ľudí za posledné 3 roky, kedy sme my začali v zásade intenzívne pracovať od môjho talentového výcviku, potom ten autentický líder a tieto veci. Tá cesta, len sa to nezdá, že to, my sa poznáme 7, 8, pred 3 bol 4 roky dozadu bol ten Gallup, certifikácia 3 roky intenzívne, z 2 roky, 2,5 roka je autentický líder s nástavbou. To znamená, že za toto obdobie mne ľudia v mojom okolí povedali, toto je iný Mário Hrbás, ako tu bol pred 2, 3, 5 rokmi. Mm-hmm. A ja dnes to vnímam pri rozhovoroch, keď robím ten podcast, lebo to je Hrbás, tak tamto vidím, že tí ľudia to vnímajú inak. Tamto vidím, že všetky tie veci, ktoré sa dejú pre niečo. A dejú sa práve preto, že som sa začal o to zaujímať, že som začal ísť hĺbšie, nielen po povrchu, ale v tej komplexnosti, na čo si sa pýtal, že sme sa ponorili hĺbšie, že sme tomu venovali viacej času a že sme išli do toho detailu, že sme išli pri tých niektorých veciach hĺbšie a len vďaka tomu sme sa dostali k tým výsledkom, aké sú dnes. A to je, myslím si, že práve tá cesta toho autentického lídra, ísť hlbšie, nie po povrchu, nie nálepkovanie, nie 15 foriem, ale dať to do jednoho miesta. Jo. Neviem, či som sa nezamotal trošku, ale... Za mě ne, já v tom mám jasno, já vím, že bez té hloubky to není možné. Tak jak když jsou rakovinové buňky, které se musí vyříznout, když prostě, a je to ta buňka, nebo je to prostě malý nádor, který může zabít celé tělo, když se to nechá tak za mě, nebo jak teďka vlastně padají nebo že jsou problémy s Boeingy, že prostě záleží opravdu na pár šroubcích, jestli ten Boeing mu tam ulítnou dveře, nebo co se stane, tak vlastně to je úplně stejné. Jo, tam stačí jako pár drobností osobnosti člověka, kdy to bouchne jednou za čas a ten člověk má rozložený život. Jo? Takže porozumí tomu šroubku, nebo naopak neselže v klíčovém projektu a podaří se mu něčeho dosáhnout, že prostě ho třeba nezasáhne strach nebo já nevím, něco jiného, tak za mě ty šroubky jsou naprosto klíčové.
Jo, takže umět je hledat sám sobě je cesta jako ke spokojenosti. Trobkom a tým dverám Boeingu padli tie akcie brutálnym spôsobom. Taký rýchly výpred. Takže už je to zase OK. Ale presne, jak si to pomenoval, tá metafora sa mi ohromne páči, lebo tie malé šrobiky, to je to objavovanie samého seba. To je ten osobnostný rozvoj. A áno, Galupom u mňa to začalo, lebo chcel som spoznať v prvom rade sám seba, na čo mám talent a či ho mám a ako ho využívam a či ho využívam správne. Potom som pochopil, že to má spojenie s hodnotami, s potrebami, že potom je to previazané s tými emóciami, tie strachy hrajú tam svoju veľmi, veľmi významnú rolu. Vedieť o tom, vedieť sa mu brániť, vedieť o tom, kde tá našlapná mína u mňa je a ako na to reagovať. A potom sa dejú tie veci, o ktorých som hovoril, že to rozhodnutie, lebo rozhodovať sa nás nikto neučil. A ako náhle to začneš trénovať na tých malých šroubíkoch, na tých malých veciach, tak zrazu sa ti potom lepšie rozhoduje aj pri tých väčších veciach. Lebo nie je to, čo sa ti deje, ale ako na to reaguješ. To je ten základ. A keďže môj aktivátor je permanentne pustený, ja ho neviem vypnúť, tak tá moja reakcia na niektoré veci je stále ešte v tom aktivačnom stave. A potom si, mohol som chvíľku počkať, alebo nemusel som vôbec takto reagovať. Doteraz to bolo, že deliberatív mi to ospravedlňuje. Ja nemám deliberatív, nevadí, ja to potom budem riešiť. A dneska o tom viem, že zabrzdi hrbás, zabrzdi, stop, aktivátor, nechcú to, čakám, počúvam, reagujem až potom. Nie vždycky sa mi to darí, ale snažím sa to robiť. A to vedomie, že som na tej ceste, to je sila, ktorá ma dnes posúva o ten schodík vyššie a dnes viem, tak jak som vedel riadiť pred 5 rokmi tým 5-7 ľudí, dneska ich je 25-30 a ja viem, že som pripravený riadiť ďaleko väčší tým ľudí. Vďaka tomu, že som si toto absolvoval, vďaka tomu, že viem, kam mám s týmto cieľ. Plus samozrejme mám ešte dneska k tomu perfektné nástroje, čiže je to business karta alebo ostatné naše vzdelávanie v rámci toho, ale mám tam zakomponovaných veľmi veľa prvkov práve z autentického lídra, lebo najprv musíš zistiť tú situáciu, aby si donesol riešenie. A to je proste mega nástroj, veľa. Ja neviem, mohli by sme o tomto rozprávať. A natočím ešte o tomto aj podcast, Míško. Můžem. Ty jsi mi vlastně teďka úplně odpověděl, co to všechno nastartovalo, jo? Že těch změn, vnímám, že i vlastně u tebe byla celá řada, jo? Že možná, že kdyby začal počítat a někde vypisovat na papír, tak by bylo asi poměrně hodně, ne? Nebo jak to vidíš? Určite áno. A bolo by ich možno viac, keby ich spisoval niekto iný ako ja. Lebo ja som ešte stále z toho nadšený. A čím väčšie nadšenie, tým väčšia taká tá šedá, pomyselná šedá diera, kde ti padajú veci, ktoré nevidíš, jak v spätnom zrkadielku, ten mŕtvý bod. Pri tom nadšení to není vidno. Čím väčšie nadšenie, tým je ten mŕtvý bod väčší. Tak nevidíš tie nástrahy veľkomesta, hej? Ale ja s tým žijem. Není to s tým, že chváliť a propagovať preto, lebo Mišo Martoch. Ne. Ja tým žijem, lebo sa vrácam k tomu denne. Vrácam sa k tým veciam, ako s tým pracovať. Totiž ono to je na mne vidieť, že už nemám 25 a ten priestor na to byť lepšou verziou samého seba, byť lepšou verziou človeka, ktorý chce byť vzorom pre svoje deti, pre svoje okolie, lebo môj signifikant nenakrmenie ešte stále to potrebujem. A som si v zásade uvedomil, že je dobre, že ho tam mám, lebo ma ženie k lepším výsledkom. Je dobre, že ho tam mám, lebo mi dáva pocítiť, rob to dobre, rob to zodpovedne, rob to tak, aby si sa otočil a niečo za tebou zostalo. Rob to kvalitne, lebo tam je maximalizer, rob to rýchlo, lebo tam je ten aktivátor, rob to tak, rob to len tak. Využiť všetky tie svoje danosti. A to, čo nemáš, nahrať niekým iným. A to je ten tím. Tým v tých ľuďoch
dokážeš potom budovať ďaleko lepšie. Staré baťové, vybuduj seba, aby si mohol vybudovať firmu. Kurva, to je pravda. Jak to vnímáš? Mělo to nějaké přesahy do tvého osobního života? Veľké. Veľké. Dokonca ja som dal spraviť galup aj mojej Danuške, dal som spraviť galup mojej dcére prostrednej. Teraz tá najmladšia dovrší vek, kedy už bude aj ona, nazvem to aspoň vekom, dozretá na to, aby som ten galup mohol spraviť, aby som to mohol brať aj ja vážne úvodzovky. Lebo dneska ešte puberta tam prevláda, to znamená, že počkám, kým to dozrete príde a viem, že musím počkať. Ale pri tej prostrednej dcere mi ukázalo veľmi veľa vecí, kde my dneska sa spolu bavíme a chce tam niečo streliť, tak hovorím, počkaj, vypni input, moja pekná, na chvíľku, nemusíš sa v tomto rýpať, lepšie není treba. Tuto to už stačí. A na základe toho vieme aj spolu komunikovať ďaleko lepšie. Ďaleko väčšie pochopenie. Ďaleko lepšie sa nám baví o veciach aj tých, nie iba biznisových, ale tých osobných. Lebo tie hodnoty nie sú spojené len s biznisom. Lebo potreby nie sú len biznisové. Lebo tie talenty využíváš nielen pre prácu. A tieto uvedomenia sú veľmi silné. Emočne veľmi silné. Sú spojené s príbehom. Ten príbeh tej tretej osoby tu nemusím používať, lebo to zažívam sám a ja som dnes ten príbeh pre niekoho. Ja som dnes príbeh, že aha, takýto človek s takýmito vlastnosťami, s takouto reputáciou sa postavil a ide dnes úplne inou cestou a dnes väčšie za sebou ich následovníkov, lebo už im môže byť príkladom, lebo už to není len to súťaživé hovado, ktoré ide cez mŕtvoly, preto lebo ho nič iné nezaujíma. Alebo prišlo uvedomenie a to je super. Vzalo ti to něco? Tady ta změna? Vzalo mi to starého Mária Hrbasa, bol som na neho hrdý, no. Jako ten starý Hrbás vytvoril výborné vzťahy, vytvoril skvelé zážitky. Ľudia si nepamätajú, o čom sa bavili s tým Mišom Martochom, ale pamätajú si, ako sa s tým cítili. Ľudia si nepamätajú na poučky alebo na niečo, ale na ten zážitok, ktorý zažili. A so mnou bola sranda. A myslím, že stále je. Ale vtedy ten zážitok mal pre nich ľudí strašnú hodnotu. Oni, keď si sa dneska dokázal spýtať niečo, on povedal najlepší zážitok svojho života a povedal niečo, čo ja som si ani nepamätal. Lebo pre mňa to bola taká bežná vec, taká rutina. Ale pre mňa to bol najväčší zážitok a on dovtedy nič viacej, nič lepšie nezažil. A to ešte sa píše tá história, keď som mal ešte nočný podnik v diskotéku a raz, dva, tri, hej. Ale ten zážitok, tá emócia, tá sa zapísala. Ale vtedy som nevedel, že to je emócia. Vtedy som to nevedel pomenovať. Dneska to pomenovať viem. Chápu. Ale už se blížíme asi jako do finále, tak já bych se vlastně rád zeptal, že když vezmu, že jsi byl na talentovém výcviku, jo, autentický lídr, nástavba, jo, nějaké konzultace, tak si myslím, že už jsme tak jako na 10 000 euro celkově za těch, já nevím, několik let, jo, co to? No, já myslím, že maličko vyššie, ale dobre. Přibližně. Okay, to znamená, že jako vlastně jsou to poměrně jako velké peníze pro řadu lidí. Když si někdo řekne, ty vogo, jako to někdo upadl, aby jako za rozvoj dál jako tady 250 000 korun, nebo ještě o maličko víc. Vrátilo se ti to v něčem? Nebo jak to vlastně vnímáš tady to? Pokud ano, tak v čem? Jo, protože jo, prostě jako mě vlastně zajímalo, jak vnímáš nějakou návratnost investice tady do tohohle rozvoje, jestli tam vidíš nebo ne. Spojil si tých otázok viacej dohromady, ale významovo rozumiem, čo sa pýtaš. Najlepšia investícia, ktorú môže spraviť človek, je investícia do svojej hlavy, do seba, do vzdelania. Alebo to ti nikto nezobere. Mastercard robil takú krásnu reklamu, že toto sú veci, ktoré si nevieš kúpiť, ktoré nevieš zaplatiť. A
To je emócia, to je zážitok, to je niečo, čo ide nejak s tebou. Veľmi múdry človek niekedy v minulosti povedal, že každá investícia, ktorú zaplatil alebo ktorú dal do vlastného vzdelania, sa mu vrátila vždy a niekoľkonásobne viacej. A nevedel som to vtedy posúdiť, lebo ísť na školenie za 50 eur, som si hovoril, čo vám šípe 50 eur za školenie, za čo? To čo má znamenať, alebo že tuto pôjdete na školenie za 100 eur. Dneska platím za jednodňový workshop 300, 500, 700, 1500 eur za jeden workshop, za 3-4 hodiny. Potom si uvedomíš, čo sa vlastne deje. Ja som zaplatil minulý týždeň za jeden workshop 1100 eur bez DPH a ten workshop trval 4,5 hodiny. Ale to, čo ja som sa tam dozvedel za 4,5 hodiny, niekto študoval 25 rokov. A on mi za tých 25 rokov skúseností vložil do 4-hodinového workshopu. A dal mi tam výcud z toho best of best. A ten best, čo tam dal, to najlepšie z najlepšieho, ten výcud, mi dal on osobne pri osobnom kontakte. To znamená, že ja mám dneska na toho človeka telefónne číslo, mám na toho človeka dneska mail, osobný kontakt, priateľstvo, kamarátstvo a ten vzťah. A to je ďaleko cennejšie ako nejakých pár korún, ktoré som za to zaplatil. A naučil som sa veľa vecí od toho človeka a dnes viem, že keď mám prúšvih, zdvihnem telefón a on mi naozaj zdvihne a on mi naozaj odpoveda na moju nejakú banálnu otázku, ktorú ja si neviem dať rády. A odpoveď, či je to dobrá investícia, za mňa 100% áno. Tie peniaze sa mi už vrátili niekoľkokrát. Pri výbere človeka, pri spolupráci s človekom, pri mojich aktivitách, ktoré dnes robím, to použijem ako hlavný nástroj na to, aby som si urýchlil čas. Ja nemusím dneska zisťovať pol roka, 3-4 roka, ako ten človek bude reagovať. Keď viem jedným testom, jedným rozhovorom prísť na to za jeden deň, za 2 dní. A zrazu mi to ošetrí pol roka času. Koľko by som ja, jak sa prejebal slušne, neviem. Času a peňazí v pomere s tým, čo som za to dostal. To sa nebavme o tom. To je to isté, ako by niekto povedal, že ide na konferenciu lekárov a musí si ju zaplatiť. Zaplatiť nám 5 000, 10 000, 20 000. Nech zaplatí, to je v poriadku. Ale potom ide operovať niečo v tom mozgu a zachrániť tým koľko ľudských životov. To má akú hodnotu. Ja sa pozerám na to týmto spôsobom. A každý jeden, a to je jedno, či to je Tony Robbins, alebo ja neviem, Eric Worre, alebo kto z tých speakerov, ktorí zarábajú dneska milióny práve na tom, že vzdelávajú ostatných ľudí. A tí, ktorí prídu a zaplatia si to vzdelávanie, majú iba 2 možnosti, ako to môžu poňať. Môžu to poňať, že to chytili a zahodili peniaze do koša, lebo boli niekde a on im povedal niečo, čo 1000-krát počuli, alebo tam zažijú jeden náhá moment, ktorý im zmení život. A v ten daný moment tie prachy sú naspäť v prvej sekunde, ak si to uvedomí. Lebo začne robiť veci inak. Alebo začne robiť veci tak, aby mu prinášali nejakú pridanú hodnotu, nejaký väčší význam. A v ten daný moment tá investícia je vynaložená správne. Ak zaplatíš tie prachy a nič s tým nerobíš, vtedy to sú zahodené love. To súhlasím. Naprosto. Neviem, či som zodpovedal. Co by si vzkázal těm, nebo jestli jak to vlastně vnímáš s doporučením tady toho programu, pro jaký typ lidí si myslíš, že by byl vhodný, a co by si vzkázal těm, co, když by se měli obavy se zúčastnit, co by mohla být ta správa pro ně? Na prvú časť otázky, že pre koho, tak by som povedal, že úplne pre každého. Úplne pre každého. Nie je tam nejaký špeciálny výber. Ak by tam bolo, že Mário, presne špecifikuj, pre koho by to bolo, že super top, a by som sa nad tým dlhšie zamýšľal, tak by mi potom vypadli z toho ľudia, ktorí chcú budovať veľké firmy, ktorí chcú budovať niečo veľké a potrebujú postaviť kvalitný základný kameň
tak pre nich by to mala byť povinná jazda, lebo to je to, od čoho sa odvíja všetko ostatné. Základný kameň stavby. Nemôžeš to postaviť na piesku, na vode. Pevný základ, pevná skala je presne to, ako si vieš špecifikovať ľudí okolo seba, o ktorých sa vieš oprieť, ako nahradiť svoje slabé stránky silnými stránkami niekoho iného. Pokiaľ to nevieš ty sám spraviť, tak to vieš zdelegovať. Delegujem to niekomu, kto je na to určený. A to mi pomáha tento program spraviť. Vzájomné naladenie hodnoty versus potreby, versus firemná kultúra, spoločné ciele, spoločná vízia, pochopenie veľkého vizionára, ktorý vidí ďaleko a ja vidím na koniec týždňa, aby sme to vedeli uchopiť a stmeliť do jedného celku. Pre tých by to mala byť povinná jazda, aby vedeli vybudovať takú veľkú silnú firmu v základnom kameni. Pre týchto to je určené na 1,000,000%. Ale vo všeobecnosti pre každého, kto sa chce posunúť ďalej a chce viesť nejakých tým ľudí, tak pre každého, či už manažera v korporáte, alebo podnikateľa, malé SROčko, alebo kľudne veľký korporát. To je nejaká prvá časť tej otázky. Druhá časť tej otázky, že kto by mal obavu, alebo strach, alebo niečo, čo by mohlo brániť, tak je to veľmi obmedzujúce presvedčenie, ktoré mu bude brániť v tom, aby mohol rásť. Mohol by som to kľudne nazvať strachom. Mohol by som to kľudne nazvať niečím, čo mu bude brániť v rozvoji. Lebo o tom sú tie hranice. Vidí z tej komfortnej zóny. Chod za tú hranicu a posuň. Lebo ak ti to bráni, tak je to strach z toho, že si tam dozvieš niečo viacej o sebe. Že to môže byť strach z toho, že čo keď ja to nezvládnem. Čo keď sa mi rozpadne tým, lebo ja zistím, že ja som škodná vlastného tímu. Stať sa to môže. A že tam máš z toho strach, je to úplne OK. To je úplne v poriadku. Ale to je práve to rozhodnutie. Správ ho, aby si na to prišiel. A keď príde tá situácia, že to máš riešiť, tak to vyrieš. Lebo tie problémy a starosti sú práve to, čo ťa učí stať sa lepším človekom. Takže sa toho netreba báť, treba to spraviť. To je to vystúpiť z tej komfortnej zóny. Dneska tak veľmi, veľmi medializované, propagované, všetci hovoria, vystup z komfortnej zóny. A toto presne ono. Vystup, správ to. Akcia. Vzdelávanie, akcia. Vzdelávanie, akcia. Keď to nebudeš striedať, budeš sa točiť na jednom mieste, tým pádom sa zacyklíš. Takže prestan sa len vzdelávať, ale urob to a daj to do praxe. Urob tú akciu. A keď robíš veľa tej akcie, tak sem tam musíš dovzdelávať. Chod si zobrať tie informácie tam, kde sú. V Talentworku sú, lebo to tam máte nabité vedomosťami, zručnosťami, vedecké fakty, je tam toho naozaj veľmi veľa. Od terapie cez, ja neviem, fakty, je tam tých programov strašne moc zahrnutých. Ja nič komplexnejšie som nezažil. Děkuju. Ještě něco, co bys chtěl přidat na závěr, co nezaznělo? Čo nezaznělo na záver, že ďakujem, Michal Martoch, to nezaznelo ešte. Ďakujem, že som mal tú možnosť absolvovať to. Ďakujem za tvoj osobný prístup, ktorým si nás viedol v tom kurze všetkých. A ďakujem za to, že som ťa dokázal nahovoriť na to, aby si robil so mnou ďalej. A teraz jedno, či už je to podcast Level Up by Herbaz, alebo že potichučku v pozadí ma podporujete v tom, aby sme to mohli robiť a pozývať ľudí práve cez Gallup a cez Talenty im ukázať, aké sú možnosti. A takéto srdečné vaďaka, Michal Martoch, to by tam malo odznieť. Děkuji, Mário. Moc díky, že jsi dneska zúčastnil a určitě budeme dál komunikovat, spolupracovat a někam to celé posouvat. Teším sa na to, teším sa na ďalšiu spoluprácu, tu vzájomne výhodnú.